Dneska sa na našom gymnáziu koná Deň učiteľov, čo znamená, že žiaci 3. a 4. ročníka sa budú snažiť strebať do role učiteľa a zvládnuť nezvládnuteľné. To je udržať si pozornosť tínedžerov na celých 30 minút. Tu vidíme jedincov z prvej C triedy v ich prirodzenom prostredí, učebňa fyziky. A novozrodených učiteľov Šimona Dalčenského a Filipa Antuša z druhej C triedy. Sme na hodine 1. C fyziky a máme tu dnešného učiteľa Šimona. Ako sa ti vyučovalo? No tak mne sa vyučovalo podľa mňa dobre. Vedel by som si predstaviť robiť učiteľa, možno. Žiaci pracovali na hodinách dobre, či to sa dalo, ale v iných triedách, kde by neboli aktívni, by to podľa mňa až tak dobre neišlo. Máme tu žiaka z 1. C. Ako sa ti páčil takýto spôsob vyučovania? Tak ako bolo to veľmi zaujímavé spestrenie učenia. Bol to taký iný spôsob, ktorý som ešte nevidel. Bolo to zaujímavé a dobre učil, som pochopil. Učitelia boli dobrí a hodina bola super. Teraz sme tu mali hodinu matematiky. Ako sa ti vyučovalo a aký máš názor na takýto spôsob vyučovania? Tak bolo to veľmi zaujímavé. Žiaci počúvali, musím povedať, že mám veľmi pozorných žiakov. Mali sme skrátené hodiny, čiže nemal som času vysvetliť všetko. Ale veľmi sa mi to ľúbilo, je to niečo nové, naučil som sa aj trochu rozprávať a super podľa mňa. Také akcie sa mi veľmi ľúbia, čiže super. Máme tu žiačku 1. C triedy. Ako sa ti páčila dnešná hodina a brala by si takýto spôsob vyučovania častejšie? Bolo to super, chlapci boli šikovní a bolo zaujímavé vidieť ich v takejto úlohe. A áno, bolo by to celkom možno fajn si raz za čas precvičiť aj s takými staršími žiakmi učivo. Erika, dnes vyučuješ matematiku na Deň učiteľov. Aké sú pocity? No, veľmi dobre. Žiakom to celkom ide. Preberáme teraz kvadratické rovnice. Čakala som, že to bude horšie, že nebudú počúvať alebo niečo, ale boli pekne ticho, dávali pozor a išli im aj príklady, takže ja hodnotím pozitívne. Ako zdávaš svojim mladším spolužiakom peťky? Nie, nedala by som. S kým ťa baví matematika viacej? S pani učiteľkou alebo so staršou spolužiačkou? No, povedal by som, že je to na rovnako. Z obidva ma to baví rovnako. Čo teraz preberáte? Preberáme kvadratické rovnice a učíme si ich počítať pomocou rôznych spôsobov. Dievčatá, dnes je neštandardný deň, kedy vás vyučujú starší žiaci a neučitelia. Aké sú vaše pocity ohľadom toho? Super, ja si to veľmi užívam, veľmi nám pomáhajú. Tiež keď niečo nechápeme, tak nám to vysvetľujú lepšie ako to učiteľ, keďže viac je tak po žiacky. Čo momentálne preberáte? Reťazce. Baví vás to? Nie. Úžasné. Čo si myslíte o tom, že vás dneska vystriedali žiaci? Je to také príjemné spestrenie vyučovania. Knižná veľkoburza. Taktiež sa na našej škole organizuje burza, na ktorej sa predávajú rôzne knižky. Kto to organizoval? Organizoval to školský parlament, podielal som sa na tom vlastne ja s Filipom Fečom a ešte v podstate všetci ľudia, čo tu prišli a dali tu knižky, ktoré sa tu ako predávajú. Máte veľké Pán Fečo, máte veľké tržby a kam pôjde zisk z týchto knižiek? No tak o knižky je zatiaľ veľký záujem a zisk pôjde do psieho útulku. Tak to bola troška komercie a teraz momentálne dianie vo veľkej telocvični. Ako môžeme vidieť, žiaci si tu splňajú svoju týždennú dávku kardiovaskulárnej aktivity. Ako hodnotíš to, že si teraz v role učiteľa a počúvajú ťa žiaci? Je to celkom ťažké si vybudovať taký rešpekt, aj to, že by ma počúvali.
nakoľko to robím prvýkrát. A je to fajn, celkom sa mi to páči, keďže môžeme robiť aj basketbal, čomu sa venujem. A to je asi všetko. Teraz sme tu s našim učiteľom telesnej výchovy. Aký máte názor na to, že vás dneska na hodine vystredali vaši žiaci? Pre mňa je to oddychové, pretože konečne si aspoň vyskúšajú, aká je to rola pre nich. Že nie je to nič jednoduché, keďže musia ustriehnúť cca 20 ľudí, ktorí intenzívne buchajú basketbalkou a nedávajú pozor, takže je to určite super, že si vyskúšajú z tej druhej strany tú samotnú rolu. Pred týždňom mali naši žiaci v ankete možnosť vybrať si najvtipnejšieho, najštýlovejšieho a najkreatívnejšieho učiteľa. Poďme sa teraz pozrieť na výsledky. Pán profesor, boli ste ocenení ako najvtipnejší učiteľ na škole. Čo si o tom myslíte? To je pekný vtip. Učenie druhých nie je len prácou. Je to služba ľudstvu a mali by sme túto činnosť brať ako poslanie. Marcus Aurelius. V tento deň vašej veľkolepej slávnosti si vám dovolíme za všetkých študentov zaželať ešte veľa rokov výučby a aby sa vám podarilo vnietiť čo najviac informácií a poznatkov do hlav študentov, aj keď vieme, že to nie je stále ľahké. Dovolili sme sa spýtať učiteľov, čo pre nich znamená učiteľstvo, jedným slovom. Poslanie. Splnený sen. Mladosť, energia. Budúcnosť. Zmysluplná činnosť. Radosť a nadšenie. Milí profesori a milé profesorky, chceme sa vám poďakovať za vašu ochotu, za váš čas a za vašu trpezlivosť. Ďakujeme.